Dobrý deň, ahojte, vitajte pri sledovaní nášho nového videa, v ktorom sa vám budeme snažiť ukázať vám, aké je jednoduché kúpiť si nehnuteľnosť v Egypte, pokiaľ máte správnych ľudí po svojom boku, čo dúfam, že my sme. Ukážeme vám, aké nástrahy vás môžu očakávať, čo všetko vás čaká a neminie a mnoho ďalšieho. A prizvala som si na túto debatu môjho manžela, koho iného, keďže on sa najviac venuje zákazníkom a stretáva sa s nimi a celý tento proces riadi a rieši on. Takže sa veľmi teším na túto debatu. Konečne si môj muž našiel na mňa čas a budeme sa môcť aj porozprávať. Tak poďme na to. Ahoj, Riško. Ahoj. Čo všetko môžu ľudia očakávať a aký je postup a ten prvotný možno priebeh kúpy nehnuteľnosti v Egypte? Skús nám to trošku priblížiť. V prvom rade si prejdeme s klientom jeho predstavy a požiadavky, na základe ktorých mu vyberieme apartmány. Samozrejme veľmi zohrávajúcu rolu tam hrá cena, alebo teda budget daného klienta. A ďalej už postupujeme podľa toho, čo mu vyjde z toho budžetu, či to chce na bývanie alebo na investíciu. Aký je v tom rozdiel pre klienta? Tak keď chcem niečo na investíciu, tak hlavne sa budem zameriavať možno na projekty, ktoré sú ešte vo výstavbe. Ak už niečo by som chcel na bývanie, využívať to v prípade na nejaký prenájom pre nejakých blízkych kamarátov, rodinu a sám pre svoju rodinu na využívanie, tak už pozerám po niečom, čo je hotové. Takže je možno výhodnejšie kúpiť niečo, čo je vo výstavbe, pretože je to momentálne lacnejšie, dostupnejšie, aj čo sa týka financovania. A takisto sú tam možnosti splátok. Financovanie je samozrejme, keď to je vo výstavbe, tak vo financovaní to má klient následovné, že má tam možnosť splátok na určitý počet rokov pri nejakej danej akontácii. Každý developer to má inak určené. Ak čím bližšie je k tomu dokončeniu, alebo to už je projekt dokončený, tak tam väčšinou bude úplná minimálna doba možnosti splátok, alebo je to iba jednorazové platné možnosť kúpiť. Takže je väčšinou drahšie kúpiť nehnuteľnosť, ktorá už je hotová, kde sa môže klient priamo nasťahovať a je možno výhodnejšie investične kúpiť niečo, čo je vo výstavbe. Samozrejme, je to drahšie, keď to je už hotové, z toho hľadiska, že kým je daný rezort alebo daný projekt vo výstavbe, tak ešte čím je bližšie dokončeniu, tak stúpa na cene tá nehnuteľnosť. Máme tu nejaké určité ročné zúročenie nehnuteľnosti v Egypte. Za posledné roky, čo sme si spravili prieskum, takže logicky, čím ďalej ešte k dokončeniu, tak ešte má klient to kúpiť za lepšiu možnosť. Vždy, keď sa nejaký projekt spustí, otvorí, predaj, tak ceny sú najlepšie ceny. Takisto je to drahšie, pokiaľ klient vyžaduje more, že áno? Tak to už je na tých požiadavkách a predstave toho klienta. Ak by chcel mať na pláži, vždycky tá pláž vlastná, keď má rezort vlastnú pláž, zvyšuje cenu. Keď je to niekde na okraji mesta, či je to v centre mesta, aké je vybavenie daného rezortu a aké služby ponúka. Je možnosť kúpiť nehnuteľnosť aj v hotelovom rezorte, že áno, kde si človek vlastne môže doplatiť all inclusive, aj nemusí a funguje vlastne ako na dovolenke, alebo respektíve keď to prenajíma, tak nájomníci môžu fungovať ako na dovolenke. Tak máme takých pár rezortov v Hurgade, kde je možnosť kúpiť si apartmán aj v rámci hotelového rezortu, kde už naozaj ten klient si vie doplatiť služby toho rezortu v podobe all inclusive, alebo nejaké polpenzie, alebo nejakých hraňajov. Takže doporučuješ každému klientovi vycestovať, prejsť si s ním tieto veci, zistiť, na čo má k dispozícii financie, na čo nemá a potom si každú tú nehnuteľnosť ísť pre istotu pozrieť, navnímať si priestor, kde sa nachádza. Je to určite lepšie, ako si iba niečo vyhliadnúť na internete a ísť potom, že áno? Samozrejme je to určite lepšie, keď ten daný klient príde na miesto a vidí daný priestor a okolie. Mali sme veľa klientov, ktorí takisto kúpili naslepo, ale odporúčame klientom samozrejme prísť, vidieť to na vlastné oči, nasať tú atmosféru a podľa toho sa vie určite oveľa lepšie rozhodnúť. Aké sú asi najčastejšie chybné domnienky ľudí, ktorí plánujú kúpu nehnuteľnosti v Egypte? Tak tie najčastejšie chybné domnienky sú to, že keď pôjdu, treba si to vybaviť sami a nájsť toho developera, že to budú mať lacnejšie. Akože sa nakontaktujú priamo.
Takže obídu vlastne realitu kanceláriu, tak to je úplný mýtus. Tá cena je pre toho klienta rovnaká, len s nami má tú istotu, že v prvom rade komunikuje s nami väčšinou v materinskom alebo v jazyku, ktorému rozumie, kdežto s klientom, s developerom vie komunikovať iba v anglickom jazyku alebo v arabskom väčšinou. Takisto zabezpečujeme všetky právne služby. A tým pádom, že ide cez realitnú kanceláriu, už využije toho makléra, tak ten už mu zabezpečí kompletný právny servis, kontrolu zmluv, prípadný preklad, takže je úplne v bezpečí, nemusí sa obávať nejakých podvodov a má to zastrešené pod jednou strechou. Mnohí klienti sa nás pýtajú, ako je možné, že vidia na internete nadpisy kúpte si nehnuteľnosť od 6 000 eur a podobné ceny a potom sú prekvapení z tých naozajstných cien, ktoré my im ponúkneme. Ako to prosím ťa je? Skús to trošku vysvetliť a priblížiť. Dá sa kúpiť nehnuteľnosť v Egypte už od takejto sumy? Tak to je ďalší mýtus. Tieto marketingové ťahy využívajú realitné agentúry. To je vlastne prvotná akontácia, príklad 10% z nejakej ceny, 6 000, ale už vám nepovedia, že je to potom ešte splátky na 5 rokov a nakoniec vás to vyjde 60 alebo 80 000 eur. Takže nie je pravda, že sa dá kúpiť nehnuteľnosť v Egypte za takúto cenu? Dokážeme vám nájsť nejakú garzónku za takú cenu, ale určite by ste tam nešli bývať. OK, v poriadku. Povedz nám prosím ťa, čím sa odlišujeme ako realitná kancelária od ostatných? Prečo by si ty, ako človek, ktorý si chce kúpiť nehnuteľnosť v Egypte, prečo by si oslovil práve nás? Tak to je dosť ťažká otázka na mňa, lebo veď ja by som sám seba vybral hneď, keby som sa nepoznal. Ale samozrejme, my zabezpečujeme pre klientov kompletne od začiatku až po koniec, aj po kúpe. Ste stále našimi klientami. Nejde nám vyslovene len o to predať vám nehnuteľnosť a už neexistujete pre nás. Zabezpečujeme aj zariadenie, elektrospotrebiče, prerábky, pomáhame, keď si tu chcete založiť nejaký život alebo byť tu na dlhšiu dobu, tak zabezpečíme vám aj spoznanie toho daného miesta, kde čo viete kúpiť, kam viete ísť do lekárne, kde je aká pekáreň, takže troška tých ľudí tu aj sprevádzame tým životom v tomto okolí, kde my žijeme. Áno, myslím, že to je vec, ktorou sa naozaj odlišujeme, hlavne teda tým, že my tu žijeme a žijeme tu aj s našimi deťmi, takže sme sa tu adaptovali, všetko sme si zistili a obišli sami a teraz by sme chceli pomôcť takto aj ostatným ľuďom, takže toto je jedna z vecí, ktorou sa odlišujeme. Spomínal si rekonštrukcie a zariaďovania, k tomu by sme možno tiež potrebovali nejaké poznámky od teba, že ako to teda prebieha v Egypte, keď si človek už kúpi nehnuteľnosť, alebo aj keď už nejakú nehnuteľnosť vlastní, vie nás takisto nájsť a osloviť a s požiadavkou teda, aby sme mu pomohli zariadiť, prípadne zrekonštruovať jeho apartmán. Samozrejme, zariadujeme či apartmány, ktoré sme my predali klientom, alebo ak nás oslovíte, že už ste vlastníkom nejakého apartmánu, nejakej nehnuteľnosti v Egypte, v okolí Hurgady, tak vieme zabezpečiť či prerábku, kúpeľne, kuchyne, zariadenia, alebo elektrospotrebiče. Takisto je to mýtus tých ľudí, že myslia si, že keď pôjdem sám do toho obchodu, tak to bude mať lacnejšie. Nebudete to mať lacnejšie. Bavíme sa, že klient ušetrí, keď nás osloví, stovkách, podľa veľkosti prerábky aj tisíckach eurách. Vieme to na vlastnej skúsenosti? Vieme to na vlastnej skúsenosti, keďže my tie prerábky robíme naozaj často, aj zariadenia, tak už máme u našich dodávateľov aj úplne iné ceny. Skús ľuďom priblížiť, prečo sme si my vybrali práve Egypt na investovanie a kúpu nehnuteľností. Prečo sme sa nevybrali napríklad do Dubaja alebo do Španielska, kam zvyknú ľudia investovať? Tak my sme si vybrali Egypt z jedného jednoduchého dôvodu. Bolo ich teda viacej. Jedno je počasie. Máte tu stabilné počasie prakticky po celý rok. Slnečno. Prší tu naozaj veľmi zriedka 1-2 dní na pár minút. Krátky let,
sme približne v rovnakom časovom pásme, ako je Slovensko, je tu iba hodinový rozdiel časový. To znamená, že je tu výhodný home office, že áno? Tak, keď niekto má prácu, ktorú vie robiť z domu alebo na diaľku, tak kľudne Egypt mu bude určite vyhovovať, lebo ten hodinový rozdiel ani nepocíti. Tak ako napríklad náš zať, tu žije a takisto takto pracuje odtiaľto. Takže máme to let krátky, dobré časové pásmo, dobré počasie, je tu oveľa lacnejší život ako v Európe a naozaj tie služby, aké tu dostanete, sú porovnateľné úplne so Slovenskom, s Čechami alebo s inou krajinou Európskej únie a za finančne rozdielu 50% minimálne. Určite vám budeme v ďalších videách prinášať aj tieto témy, čo sa týka stravovania v Egypte, reštaurácií, škôl, aké sú tu k dispozícii, za aké ceny. To všetko sa dozviete. No ale poďme si ešte zhrnúť toto video, aby teda človek vedel úplne presný postup, ako to vyzerá, keď kúpi nehnuteľnosť v Egypte, čo bude následovať, čo sa týka financií, ako prebieha prevod, a tieto všetky veci, ktoré ľudia si možno nevedia vôbec predstaviť. Tak pokiaľ si klient vybere nejakú nehnuteľnosť, tak následuje rezervačná zmluva, zaplatí sa záloha. Podľa toho, či je to priamo od developera, tak nám robí developer zmluvy, ktoré sú v arabskom a anglickom jazyku. Ak je to nejaký predaj resale, tak zmluvy vytvára náš právnik, takisto v arabskom a anglickom jazyku. A ohľade financovania je to tiež o tom, aké financovanie si daný klient vyberie. Pokiaľ by to bolo na splátky, tak sa podľa zmluvy zaplatí nejaká akontácia a potom už pokračuje klient vo svojom splátkovom kalendári. Pokiaľ je to platba, jak sa u nich hovorí, že cash, aby ľudia nemali stres, že musia sem doniesť hotovosť niekde v peňaženke, tak cash pre nich znamená jednorázová platba, normálne prevod cez účet zo Slovenska do Egyptu. To všetko zastrešujeme. Všetko klientovi vysvetlíme, všetko s ním prejdeme, keď má nejaké nedorozumenia v zmluve, že by chcel niečo vysvetliť, sadneme si s našim právnikom, takisto keď potrebuje ísť pre potvrdenie na pasové, pri podpise zmluvy potrebuje tam ísť, tak ideme s ním, všetko s ním zabezpečíme, takže naozaj nemusí mať žiaden stres, že by niečo nezvládli s nami. To znamená, že klientovi nielen šetríme čas, ale aj peniaze a dávame mu takú istotu, aby nemusel mať strach toto všetko riešiť sám. A navyše to má určite lacnejšie, ako keby sa rozhodol, že príde za niekým tu v Egypte a ide si kúpiť nehnuteľnosť. Je tak? Áno, to je presne dôvod, prečo tak nám ľudia vracajú. Máme, chvála Bohu, dobré ohlasy. Ďakujem ti, Ríško, veľmi pekne za rozhovor. Normálne sme sa aj porozprávali v kľude a v pokoji, až tomu nemôžem uveriť. Potom zase o týždeň. A vám ďakujem, diváci, že ste sa dostali až sem, že ste nás sledovali, že vás to zaujalo a dúfame, že sa vidíme aj na budúce s témami, ktoré budú pre vás určite veľmi zaujímavé. Ja len tak trošku prezradím, že jednou z nich bude aj tehotenstvo v Egypte našej dcery Laury, ktorá to tu celé absolvovala, takže určite sa máte na čo tešiť. A ak by ste mali akékoľvek otázky, či už na túto tému nehnuteľnosti, predaj, kúpa a prerábky, alebo akékoľvek iné, alebo možno návrh nejakej témy, ktorá vás zaujíma, určite sa potešíme, keď nám napíšete do komentára pod video a budeme radi, keď nás budete kontaktovať, či už cez WhatsApp, alebo nám zavoláte. Všetky údaje, všetky kontakty na nás nájdete na našom webe nemarrealestate.com. Ďakujeme veľmi pekne za sledovanie a vidíme sa na budúce. Majte sa. Majte sa.